Leopold Herškovič, 16-ročný. Anna Herškovičová, 18-ročná. Lila Herškovičová, 21-ročná. Mikuláš Heitlinger, 18-ročný. Frida Heimlichová, 19-ročná. Juraj Goldstein, 31-ročný. Nathan Rosenberg, 43-ročný. Ľudovít Rosenberg, 18-ročný. Aranka Grünwaldová, 30-ročná. Alica Grünwaldová, 26-ročná. Eliezer Lubelský, 19-ročný. Anna Kornhausová, 20-ročná. Vojtech Frankl, 18-ročný. Ján Lovi, 20-ročný. Adriana Fischerová, 30-ročná. Eva Fischerová, 20-ročná. Abraham Zoldan, 20-ročný. Ladislav Šimkovič, 25-ročný. Valéria Vajsová, 20-ročná. Zlatica Gonševská, 21-ročná. Zoltán Roth, 31-ročný. Vilma Grossmanová, 31-ročná. Gabriela Dojčová, 20-ročná. Vojtech Weiss, 26-ročný. Flora Jakubičová, 23-ročná. Adela Jakubičová, 35-ročná. Helena Jakubičová, 35-ročná. Samuel Mučník, 37-ročný. Katarína Grimbergová, 17-ročná. Gertrúda Šimkovičová, 18-ročná. Eva Šimkovičová, 24-ročná. Maximilian Weiser, 20-ročný. Ivan Reich, 18-ročný. Ignác Westfried, 36-ročný. Eugen Messer, 42-ročný. Charlotta Rosenfeldová, 34-ročná. Stella Kellerová, 30-ročná. Eugen Mendelovič, 19-ročný. Sára Kleinová, 17-ročná. Šára Margulisová, 21-ročná. Edith Marguliesová, 18-ročná. Ľudovít Kerekeš, 32-ročný. Helena Kacová, 17-ročná. Eugen Schwarz, 29-ročný. Leopold Schwarz, 37-ročný. Margita Švarcová, 30-ročná. Gerta Lauferová, 32-ročná. Etela Kleinová, 35-ročná. Jolona Grünfeldová, 31-ročná. Isidor Westfried, 33-ročný. Lenka Weiserová, 30-ročná. Eugen Singer, 18-ročný. Vojtech Altmann, 42-ročný. Eugen Kornhauser, 45-ročný. Margita Weinsteinová, 21-ročná. Alice Strellingerová,
44-ročná. Ružena Švarcová, 28-ročná. Desider Jäger, 18-ročný. Ernst Jäger, 26-ročný. Edita Abelesová, 31-ročná. Jolana Bisticová, 26-ročná. Irena Krausová, 35-ročná. Maximilian Jäger, 28-ročný. Herman Mendelovič, 18-ročný. Markus Weinstein, 26-ročný. Edita Fišmanová, 22-ročná. Helena Petiová, 21-ročná. Mikuláš Ungár, 18-ročný. Stefan Ungár, 19-ročný. Tereza Tandlichová, 31-ročná. Eugen Gutmann, 42-ročný. Gejza Ungár, 34-ročný. Elza Švarcová, 17-ročná. Lili Sporovicová, 32-ročná. Margita Nováková, 34-ročná. Frida Herškovicová, 20-ročná. Berta Weinbergerová, 20-ročná. Johana Weinbergerová, 18-ročná. Jozef Fišman, 45-ročný. Icek Dembinský, 33-ročný. Margita Grínová, 28-ročná. Janka Vedásová, 29-ročná. Edita Zipserová, 36-ročná. Magdalena Cipserová, 20-ročná. Jozef Kerekeš, 32-ročný. Ladislav Kohn, 32-ročný. Ignác Davidovič, 39-ročný. Emanuel Frankl, 41-ročný. Hermina Mezejová, 18-ročná. Nathan Fechter, 40-ročný. Jozef Freund, 33-ročný. David Šalamún Langer, 35-ročný. Helena Feuerštinová, 19-ročná. Margita Rotová, 32-ročná. Aranka Künstlingerová, 35-ročná. Margita Michlovic, 32-ročná. Armin Mink, 39-ročný. Nathan Lebovič, 30-ročný. Magdalena Millerová, 29-ročná. Viola Millerová, 27-ročná. Vítam vás opäť pri čítaní mien obetí holokaustu. Dobrý večer. Od roku 2009 pokračujeme v čítaní tých, ktorí boli deportovaní a zavraždení počas holokaustu. Napriek tomu sme doteraz počuli len mizivé percento mien z deportačných listov. Ide o mená z prvých transportov do koncentračných vyhľadzovacích táborov. Druhá vlna deportácií sa začala v septembri 1944 ako reakcia na Slovenské národné povstanie. V oboch vlnách zahynulo okolo 70 000 občanov Slovenska, najmä Židov, ale aj Rómov či politických väzňov.
Žiaľ, medzi týmito ľuďmi boli aj mnohí naši príbuzní, blízki príbuzní, známi, priatelia. A hoci to opakujeme každý rok, zopakujem tie slová aj teraz, lebo sú podľa mňa nesmierne dôležité. Nechceme na nikoho zabudnúť. Urobíme všetko preto, aby sme nezabudli. Sľubujem za nás všetkých. Preto medzi nás prichádzajú každoročne aj tí, čo koncentračné tábory zažili na vlastnej koži. Tento rok máme obrovskú raritu. Ja si naozaj nesmierne vážim, že môže medzi nami privítať pani Elvíru Vajsovú, ktorá 4. augusta tohto roku oslávila 100 rokov. Pani Elvíra Vajsová. Pani Vajsová medzi nás prišla s jednou podmienkou, že ona teda príde, ale nebude rozprávať. Takže berte to tak, že je tu, so všetkým, čo budeme hovoriť, bude súhlasiť, lebo je s ňou aj jej terapeutka, skvelá duša, pani Soňa Kutlíková, ktorá jej príbeh napísala, jej životný príbeh. My úryvky z toho vám prečítame, respektíve prečíta pani Milka Vášariová. Ešte predtým by som sa ale spýtala vás, Sonička, ako ste vy vôbec prišli k tej robote, že robíte v Oheli a staráte sa o takých úžasných ľudí, ako je pani Vajsová? Ono to je asi ťažko odpovedať. Niektoré veci prídu k človeku samé. Takže ja som asi prišla tam, kde mám teraz byť. Aj to tak cítim, aj tú prácu tak beriem. Takže asi to je jediná odpoveď. No a poklebete nám trošku o pani Vajsovej. Ako sa s ňou pracovalo? Na to je jediná odpoveď. Vynikajúco. Pani Vajsová sa k nám prisťahovala pred 3 rokmi a okamžite si svojou povahou, dobrotivou, láskavou, tolerantnou, so zmyslom aj pre humor získala nielen teda obyvateľov, ale aj personál. Takže vynikajúco sa teda sme radi, že je tam s nami Vohol Davida, vynikajúco sa robí s ňou, v úvodzovkách teda robí. A chcela by som trošku ju pochváliť. Ona sama hovorí, že prisťahovaním do Ohel David vlastne ako keby našla ďalší zmysel života. Pretože tam našla terapeutky, ktoré sa jej začali venovať hlavne výtvarnou činnosťou. Ona sa našla v tej výtvarnej činnosti, maluje teraz aj v takom teda vyššom veku. Dokonca teraz pondelok sme jej usporiadali výstavu jej menor obrázkov v malom ateliéri na Bezručovej ulici, kde výstava mala veľký úspech, teda aspoň úvod, vernisáž a všetkých srdečne pozývame teda na ňu. Je to obdivuhodné, čo dokáže. Ďakujem pekne. Ja ešte chcem povedať, že toto stretnutie sa podarilo vďaka pracovníkom Ohelu. Ja by som sa chcela poďakovať všetkým pracovníkom, najmä pani riaditeľke, pani Kotúčkovej. Ináč by toto nebolo možné. Ja by som len dodal, že pani Vajsová teda 4. augusta oslávila 100 rokov. Pochádzam z dediny Moravce pri Šahách. Bývala som tu s rodičmi, starými rodičmi a s 3 súrodencami. Mala som sestru a 2 bratov. Otec mal obchod so zmiešaným tovarom, mama bola domáca. Boli sme normálna, veriaca židovská rodina.
Dodržiavali sme tradície, sviatky, pôsty. Jedlo bolo košer. Na šábes sa zapaľovali sviečky a modlilo sa. Do synagógy v Šahách sme chodili 5 kilometrov peši. Bolo to úplne samozrejmé. Ľudovú školu som vychodila v Moravciach, gymnázium a neskôr zdravotnú školu v Šahách. Žili sme normálny, pokojný život. No ako sa hovorí, nešťastie prichádza na krídlach a odchádza pešo. Nastúpil k moci otec ríše, vrah Hitler. Zobral mi celú rodinu, blízku i vzdialenú. Ja som sa zachránila len preto, že som sa stihla vydať. Stalo sa to takto. Po začiatku vojny som bola v Bratislave na kurze šitia. Tam prišiel za mnou starší pán s otázkou, či sa nechcem vydať. Mohlo by mi to vraj pomôcť pred prenasledovaním. Mal syna zubára, ktorý mal výnimku ako hospodársky dôležitý Žid. Zoznámili sme sa a ja som súhlasila. Mala som 25 a môj manžel Ľudovít Švarc 36 rokov. Svadba bola v roku 1940 v modlitebni pri Veľkej synagóge na Rybnom námestí. Rok sme boli v Bratislave a potom sme už museli odísť aj so svokrovcami do Čierneho Balogu. Druhá manželka môjho svokra bola kresťanka a aj s jej pomocou sme unikli najhoršiemu. Moja rodina v Moravciach také šťastie nemala. Sestru zobrali prvým vlakom v marci 1942 do Osvienčimu. Nevrátila sa. Neskôr vzali mamu, aj starú mamu. Babička zomrela vo vlaku, istý železničiar mi neskôr hovoril, že ju potom z toho vlaku vyhodili. Mama bola najprv v Osvienčime, nakoniec skončila v Bergen-Belsene. Brata zastrelili tiež v Osvienčime a druhý zomrel v povstaní. Otca aj s jeho 2 sestrami zobrali fašisti v Šahách. Ani neviem, kde zahynuli. Zahynuli i ďalší príbuzní. Mamin brat so ženou chceli zachrániť svojho 16-ročného syna a tak ho poslali do Budapešti. Tam ho však chytili a s ostatnými na brehu Dunaja strelili do tyla a hodili do vody. Všetko som sa dozvedela až po vojne. Myslím na to teraz každý deň, každú noc. Celá rodina zmizla, ako by jej nikdy nebolo. Mňa zachránil manžel a jeho výnimka. Ochraňovala ma i svokra, s ktorou sme sa mali veľmi radi. V Čiernom Balogu mohol muž ešte chvíľu robiť zubára, pomáhala som mu ako zdravotná sestra. Po vypuknutí povstania šiel k povstaleckej armáde. Keď armádu rozprášili, schovával sa v lesoch. V Senníku ho 3 mesiace skrývala jedna rodina a tu sa aj dočkal vojny. Tu sa dočkal konca vojny. Ja som sa tiež musela ukrývať. Ujali sa ma láskaví ľudia z dedinky Pusto pri Balogu. Na lazoch ma ukrývali v takom prístrežku, kde mi posielali jedlo. Po správe, že idú Nemci, sa ma ujali ďalší. V tom druhom prístrežku na lazoch som bola schovaná až do konca vojny. Tak to sú len úryvky z toho celého, čo nadiktovala pani Vajsová.
pani Soničke Kutlíkovej. Ja vám veľmi, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne, pani Vajsová. Ďakujeme za pozvanie. Mama ma mala za mladá, turice s divými makmi stáli na priedomí. Olovený holúbok vzlietol a bolo tu dieťa, bolavý bôbik na vlhkom plátne. Mama ma mala za mladá, keď ženová ešte trpezlivosť v prstoch nad bledým klíčkom mdlie, k červeným líčkam sa modlí. Mama mala za mladá, pomalým vánkom, pomalovaným čbánkom poňali turíce s divými makmi. Božena Trilecová. Elza Goldbergerová,
37-ročná. Jolana Fridnanová, 32-ročná. Šalamún Lax, 34-ročný. Margita Klajnová, 21-ročná. Judita Goldschmidová, 34-ročná. Ilona Rajchová, 45-ročná. Filip Schlesinger, 41-ročný. Pavel Wurm, 36-ročný. Magdaléna Rotová, 21-ročná. Isidor Fecher, 19-ročný. Edita Bocková, 20-ročná. Silvia Keletiová, 21-ročná. Arno Štvail, 19-ročný. Janka Hercová, 20-ročná. Hanna Rosensteinová, 20-ročná. Regina Herškovičová, 18-ročná. David Rosenblum, 40-ročný. Desider Weiss, 28-ročný. Edita Langerová, 19-ročná. Irena Langerová, 22-ročná. Emanuel Seinwell, 43-ročný. Eugen Reich, 42-ročný. Moritz Marmorstein, 41-ročný. Eva Hirschbenová, 17-ročná. Želmíra Schlesingerová, 19-ročná. Samuel Ickovič, 19-ročný. Anna Feingoldová, 17-ročná. Alexander Kaluš, 20-ročný. Gertrude Scheidlerová, 21-ročná. Julia Neubaverová, 19-ročná. Margita Neuwirtová, 22-ročná. Vojtech Schenfeld, 30-ročný. Maximilian Friedman, 23-ročný. Ferdinand Gutmann, 18-ročný. Eva Neuwirtová, 21-ročná. Emma Spiegelová, 20-ročná. Ruth Spiegelová, 19-ročná. Karolína Springutová, 42-ročná. Olga Klejnová, 31-ročná. Helena Hejmanová, 31-ročná. Irena Friedmanová, 31-ročná. Melania Hercová, 22-ročná. Lea Freudová, 22-ročná. Arnold Schechter, 24-ročný. Samuel Bobker, 20-ročný. Anna Kacová, 18-ročná. Juka Grünová, 25-ročná. Elza Neufeldová, 18-ročná. Hernát Gutmann, 20-ročný. Henrik Kankol, 17-ročný. Emanuel Jozefovič, 37-ročný. Olga Spirová, 38-ročná. Moritz Lebovič, 18-ročný. Anna Kramerová, 19-ročná. Eliáš Grossinger, 16-ročný. Nesta Vicel Gukiková, 24-ročná. Armin Jozefovič, 33-ročný. Celich Ehrlich, 38-ročný. Moritz Rosenbaum, 36-ročný. Roza Koperová, 18-ročná.
Lenka Berlinerová, 17-ročná. Jolana Berlinerová, 29-ročná. Ružena Berlinerová, 28-ročná. Izidor Bauhav, 30-ročný. Edita Schlesingerová, 18-ročná. Magdalena Hesbrunová, 18-ročná. Manec Mendlovič, 26-ročný. Ernest Laffer, 18-ročný. Izidor Adler, 18-ročný. Pepi Edelmanová, 31-ročná. Margita Lichtmanová, 24-ročná. Eta Lichtmanová, 28-ročná. Šalamón Ruder mladší, 19-ročný. Šalamón Ruder starší, 39-ročný. Hendrik Weigenbaum, 33-ročný. David Jozefovič, 24-ročný. Hela Bittermanová, 20-ročná. Regina Bittermanová, 18-ročná. Margita Bittermanová, 21-ročná. Charlotta Bittermanová, 22-ročná. Arnošt Fuchs, 30-ročný. Rozália Bergmanová, 20-ročná. Jolana Bergmanová, 22-ročná. Irena Petiová, 18-ročná. Zigmund Klein, 36-ročný. Alica Vajsová, 19-ročná. Pinkas Ickovič, 20-ročný. Šalamón Dávid Schönfeld, 17-ročný. Kveta Fetmanová, 17-ročná. Magda Birnbaumová, 20-ročná. Gizela Birnbaumová, 22-ročná. Herman Rubin, 18-ročný. Šalamón Jozefovič, 18-ročný. Abraham Srulovič, 39-ročný. Martin Galet, 19-ročný. Sára Rosenbergová, 25-ročná. Pavla Rosenbergová, 22-ročná. Mendel Amsel, 21-ročný. Mendel Herškovič, 19-ročný. Ružena Mermelštajnová, 20-ročná. Citát zo spomienok Moritza Taubera. Bol jeden lekár, už starší človek. Pracoval v nemocnici a medzi chorými bol aj 12-ročný chlapec. Ťažký prípad záškrtu. Jeho syn. Vodne v noci sa lekár staral o svojich pacientov a popritom sa triasol o život svojho syna. Potom prišli gardisti a nacisti, vytrhli ho z nemocničných lôžok a napchali ho aj s jeho smrteľne chorým synom do dobyčáku. Spolu s ďalšími chorými 60 pacientmi, pološialenými, zúriacimi, umierajúcimi a odvliekli ich do Osvienčimu. Keď tam lekára vyhodili z vagónu do zimy, dažďa a tmy, aby určili, či pôjde do plynovej komory alebo do otrockých upikácií. Otec, teraz už nepodobný človeku so strhanou tvárou, blúdiacim pohľadom a spoteným čelom sa rozbehol popri vagónoch a hľadal svoje dieťa. Znovu a znovu sa vytrhol tým, čo sa ho usilovali zastaviť a strkali ho späť do radu pripraveného na pochod. Zúfalý, na pokraji šialenstva kričal, volal chlapcovo meno. Napokon našiel medzi množstvom ľudí, ležiacim na vlhkej špinavej zemi, svojho syna.
Strhol zo seba plášť. Zavinul do ňoho chlapca, dal si ho na rameno, upokojoval ho. Nežne sa mu prihováral, ako by stál pri lôžku chorého. Usmieval sa na ňo láskavo. A aj so svojím bremenom sa pridal do nášho radu. Chceli sme mu pomôcť niesť dieťa, ale to nám nedovolil. Bránil sa, aj keď už nevedel kráčať vzpriamený. Vedel, aký osud čaká chorého. Vedel, že jeho dieťa umiera. Napriek tomu ho chcel vytrhnúť z pazúrov diabla. A dieťa zomrelo. To sme počuli citát z rukopisu, ktorý zatiaľ nevyšiel knižne, pána Morica Taubera, ktorý bol lekár v Skalici. Bol to otec známeho spisovateľa Heinza Jakoba Taubera. Moritz Tauber prežil Osvienčim, pán Heinz Jakob Tauber nie. A dovolte mi pri tejto príležitosti si aj pospomínať na tých, ktorých sme tu už aj mali a ktorí sa delili s nami o skúsenosti svoje, ktoré zažili počas holokaustu. Mnohí z nich už žiaľ Bohu odišli. Odišla pani Weinwurmová, odišla Katka Lajčiaková, odišiel Peter Haváš, dokonca aj moja spolužiačka a veľmi dobrá kamarátka Tánička Veclerová, ktorá bola dcérou Alfreda Wetzlera, ktorý ušiel z koncentračného tábora. Je to žiaľ Bohu tak, ten život je neúprosný a už asi čoraz viac, keď budeme čítať tie mená, už pokiaľ nebudeme mať takých úžasných ľudí ako pani Weissová, že napriek veku medzi nás príde, tak už budeme odkazaní na ich spomienky, ktoré buď zachytili počas svojho života písomne, alebo to porozprávali svojim deťom. Teraz mi dovolte privítať medzi nami, ja som spomenula Táňu Wetzlerovú a Freda Wetzlera, privítať medzi nami dve učiteľky z Topolčian, odkiaľ nepochádzal Alfred Wetzler, ale ten druhý, ktorý spolu s ním ušiel, a to bol Rudolf Vrba. Dovolte mi privítať z Topolčian učiteľky pani Helenu Kopeckú a pani Katarínu Beňovú. My sme vás naschvál zavolali a zavolali sme vás kvôli tomu, že riaditeľka dokumentačného strediska holokaustu na vás klebetila a povedala, že vy fantastickú prácu robíte v Topolčanoch, že vy sa venujete téme holokaustu na svojich gymnáziách, vy ste každá z iného gymnázia a že proste otvorili ste tam múzeum, venujete sa vzťahom medzi židovskou komunitou a nežidovskou komunitou, venujete sa histórii, chodíte so žiakmi každý rok na exkurziu do Auschwitzu. Prečo vlastne to robíte? Katka začne. Začne pani Beňová. Ďakujem pekne, želám príjemný večer. Prečo to vlastne robíme? V roku 2004 som mala možnosť nastúpiť do Tribeckého múzea v Topolčanoch ako historička a mojou prvou úlohou bolo pripraviť prednášky pre žiakov a študentov, ktoré budú z regionálnych dejín. Takže bolo treba sa trošku začítať, vybrať vhodné témy. A keď som vlastne vyberala tieto témy, tak som narazila na to, že v Topolčanoch žila v minulosti početná komunita, a tá komunita bola nielen početná, ale aj významná. A zrazu po vojne to ich miesto zostalo nejaké prázdne. Preto ma to zaujalo, patrala som trošku ďalej, zistila som, že v Topolčanoch je cintorín, židovský cintorín, tak sme začali pripravovať exkurzie na tento cintorín, prednášky a pripravili sme výstavu, keď žiarila Dávidová hviezda.
ktorá trošku približovala zvyky a tradície židovskej komunity. No a na tieto moje a naše akcie chodila aj kolegyňa so svojimi žiakmi. Takže ten impuls u mňa bol vlastne vďaka tej práci v múzeu. A prezrate váš impuls? Áno, takže bola to jedna Katka svojou prácou, lebo ja som ozaj so žiakmi chodívala na tie prednášky, na tie exkurzie. No a môžem povedať, že taký skutočný záujem o túto problematiku začal filmom režiséra Hudeca Miluj bližného svojho. My sme zrazu tam videli príbehy konkrétnych ľudí, konkrétne tváre, o ktoré sme sa začali zaujímať. Išli sme na židovský cintorín, tam sme v návštevnej knihe našli adresy, napísali sme tým ľuďom do Izraela, do Austrálie, do Ameriky, oni sa nám ozvali, boli ochotní nám poslať materiály, svoje osobné príbehy, no a tak podstatne sme začali zhromažďovať materiály. No a potom ešte ďalším takým impulzom bolo, že niektorí naši rodáci, hlavne z Izraela, navštevujú Topolčany, tak sme chodievali k nám na besedy. A taktiež boli ochotní nám doniesť materiály. A vaši žiaci, ako na to reagujú? Naši žiaci vzbudili o túto tému záujem, prejavili teda záujem o túto tému, pretože dovtedy, ozaj v Topolčanoch, o Židoch sa veľa nehovorilo. Takže začali sme chodiť do archívu, oni sami navštevovali teda archív, zhromažďovali sme materiály, no a výsledkom potom bola výstava, už tu spomínaná, ktorú sme otvorili pred 5 rokmi, v roku 2010. No a niektorí žiaci prejavili ešte hĺbší záujem, spracovali tú tému do študentských prác, do sočky, do diepisnej olympiády, aj môžem povedať, že bol aj úspešný. Je zvláštne, že ste spomenuli vy film Dušana Hudeca Miluj bližného svojho. Ja som to nechcela spomínať, ale to je film, ktorý neukazuje Topolčany v dobrom svetle, lebo tam sa odohral pogrom po druhej svetovej vojne a ten film je vlastne o tom. Takže moja predstava o Topolčanoch na základe tohto filmu bola, že žije tam veľmi veľa dodnes antisemitov alebo ľudí, ktorí zmýšľajú antisemicky. Je to tak? Myslím si, že nie je to celkom tak, len sa o veci nehovorí. Zvykne sa tvrdiť, že každý problém sa dá riešiť, len treba o ňom hovoriť. Takže určite nie sú Topolčany v súčasnosti vyslovene protižidovsky orientované. Naopak, treba kultúru tohto spoločenstva predstaviť a ukázať, že vlastne Židia sú tiež ľudia, len trošku iní. S vlastnými špecifikami, s vlastnou kultúrou, históriou. Takže tak. A vlastne naša úloha spočíva v tom dávať toto na pravú mieru. Ďakujem veľmi pekne, pani Helena Kopecká a pani Katka Beňová. Ďakujem, dovidenia. Júna 1944 nás naložili do veľkých dobytčích vagónov a nastúpili sme cestu smrti. Pretože nebola voda a boli veľké horúčavy, mali sme neznesiteľný smäd. Veľmi sme trpeli. Naraz som zbadala, že moja sestra omdlela. Mama nechala malého brata vymočiť sa do nádoby s močom, utierala tvár mojej sestry. Počas cesty omdleli ešte mnohí a kriesiť sme ich mohli len teplým močom, lebo inej tekutiny nebolo. Tak tento príšerný zážitok je zase z rukopisu, ktorý som ja náhodou našla doslova a do písmena v Smetnom koši. Keď sa tá organizácia keď končila, tak ja som tam bola a zrazu som videla v Smetnom koši nejaké úhľadné papiere napísané z druhej strany na písacom stroji. A ich názov bol väzeň číslo 65 657. Od začiatku 90. rokov, keď som na tento rukopis natrafila, som sa usilovala zistiť, že kto je za týmto číslom. Je to určite žena.
ale doteraz sa mi to nepodarilo, takže keby ste náhodou poznali niekoho v blízkosti vás, väzeň číslo 65657, ten rukopis je úžasný, ja som z neho už viackrát citovala a toto je priamo citát z nej, prečítala nám ho Zuzka Fialová. Alžbeta Elbertová Špicerová, 20-ročná. Anna Redlingerová, 23-ročná. Klára Šliezingerová, 20-ročná. Edita Vajsová, 17-ročná. Eliáš Moskovič, 17-ročný. Alica Bichlerová, 17-ročná. Jolana Grossová, 24-ročná. Ružena Grossová, 24-ročná. Abraham Sponder, 20-ročný. Olga Steinerová, 17-ročná. Laura Šliezingerová, 34-ročná. Natan Lebovič, 32-ročný. Glóda Perlová, 34-ročná. Viola Špicerová, 31-ročná. Pavel Amsel, 32-ročný. Leopold Klein, 39-ročný. Dorotea Fischerová, 18-ročná. Natalie Velkes, 43-ročný. Olga Kleinová, 22-ročná. Berta Blaserová, 19-ročná. Lazar Friedman, 43-ročný. Eugen Klein, 37-ročný. Šalamón Gutman, 40-ročný. Valéria Jakubičová, 20-ročná. Lívia Jakubovišová, 18-ročná. Beno Reich, 18-ročný. Edita Ernejová, 30-ročná. Izrael Máj, 41-ročný. Ludovít Lisaver, 19-ročný. Alica Rosenzweigová, 23-ročná. Alica Hoffmanová, 18-ročná. Jozefa Körnerová, 18-ročná. Ernest Silber, 30-ročný. Elena Holcmanová, 21-ročná. Katarína Holcmanová, 27-ročná. Hedvika Feldmanová, 31-ročná. Samuel Brubel, 35-ročný. Izák Liber, 38-ročný. Henrich Schönfeld, 19-ročný.
Jolana Goldsteinová, 20-ročná. Chája Höningová, 21-ročná. Anna Levkovičová, 21-ročná. Serena Levkovičová, 29-ročná. Wolf Mojžiš Teichmann, 16-ročný. Alžbetka Rajchová, 22-ročná. Blanka Špicerová, 35-ročná. Rúžena Weisbergerová, 34-ročná. Olga Blauová, 17-ročná. Rúžena Blauová, 25-ročná. Lila Blauová, 19-ročná. Abraham Hammer, 36-ročný. Ľudeviť Garfunkel, 17-ročný. Marcel Rosenzamen, 17-ročný. Josefína Schleseringová, 30-ročná. Frida Šmulovičová, 18-ročná. Zikmund Bösen, 46-ročný. Olga Pušnerová, 43-ročná. Blanka Šternová, 22-ročná. Emma Šternová, 23-ročná. Emma Policerová, 20-ročná. Jakub Jozefovič, 17-ročný. Ezajáš Salcman, 40-ročný. Jela Štajnerová, 17-ročná. Frida Susová, 35-ročná. Ferdinand Vrúbel, 20-ročný. Jozef Bruche, 30-ročný. Berta Štajnerová, 23-ročná. Edita Starková, 17-ročná. Magdaléna Tyrolerová, 19-ročná. Markus Kaver, 39-ročný. František Kraus, 32-ročný. Jakub Gutmann, 16-ročný. Edita Schneiderová, 22-ročná. Baška Zabludovská, 27-ročná. Henrik Lebovič, 41-ročný. Simon Herškovič, 41-ročný. Helena Rotová, 20-ročná. Abraham Fischer, 17-ročný. Luba Fridlevská, 31-ročná. Herman Schlesinger, 43-ročný. Katarína Fogelová, 22-ročná. Alžbeta Fogelová, 30-ročná. Edita Berkéšová, 18-ročná. Ibolia Goldnerová, 18-ročná. Alexander Steiner, 26-ročný. Ernest Schwarz, 35-ročný. Herta Klapholcová, 21-ročná. Edita Klapholcová, 17-ročná. Klára Vidor, 22-ročná. Marta Kleinová, 19-ročná. Alex Goldstein, 43-ročný. Aaron Jankl, 41-ročný. Moses Weiss, 22-ročný. Aurelia Kramerová, 21-ročná. Adolf Friedman, 18-ročný. Leona Šerová, 19-ročná.
Elena Šérová, 23-ročná, Edita Hánová, 21-ročná, Arnold Wildfauer, 31-ročný. Dovolte nám teraz privítať medzi nami riaditeľku dokumentačného strediska holokaustu, pani Moniku Vrzgulovú. Už sme ťa dneska spomínali, takže bolo jasné, že stojíš v zákulisí a čakáš. Monika, dokumentačné stredisko holokaustu sa zaoberá týmito menami, obeťami holokaustu, transportnými listami. Ja viem o tom, že vy už robíte na nejakom zozname obetí holokaustu, myslím od roku 2011. Ako to momentálne stojí? Áno, tak máme projekt Menný zoznam obetí holokaustu, ktorý patrí medzi naše najvýznamnejšie dlhodobé projekty. A cieľom je pripraviť zoznam tých, ktorí zahynuli počas holokaustu a vnímame ho ako náš veľký odborný aj ľudský záväzok. V súčasnosti sme vo fáze, kedy mená Židov z územia vojnového slovenského štátu boli precizované, to znamená zbavené duplicitných v zozname duplicít. A teraz sa vlastne vkladá do tohto zoznamu zoznam ľudí, ktorí prežili holokaust. Aby sme teda veľmi logicky odčítaním z tej väčšej sumy tých ľudí, ktorí prežili, získali zoznam tých, ktorých zahynuli. Následne ale, keďže teraz sú tam vlastne hlavne zoznamy, tvoria zoznamy z deportácií z roku 1942, budú musieť byť tieto ešte doplnené v spolupráci so zahraničnými partnermi o mená tých, ktorí boli deportovaní v tej druhej vlne, to znamená od jesene 1944 do konca vojny 1945. A potom by sme vlastne mali ako výsledok získať menoslov približne 70,000 ľudí, a to by mali byť teda tie obete z územia vojnového slovenského štátu. No a úplne na záver by malo byť toto doplnené ešte o menoslovy z južných území, ktoré počas vojny patrili Maďarsku. No, viem si predstaviť, že je to veľmi ťažká robota. Ja mám osobnú skúsenosť s tým. Ešte predtým chcem povedať, že tie zoznamy, ktoré tu vidíte, to nám poskytlo dokumentačné stredisko holokaustov a to sú neprepracované, čisto deportačné listy, to je otrocky prepísané z toho, čiže tam niektoré mená sa nachádzajú aj dvojmo. Niekedy sú tam aj mená falošné, lebo vy ste tam aj trošku, keď niekomu chceli pomôcť, alebo tak proste nie je to úplné. To by nám vedel povedať pán Kamenec, ktorý sa tým zaoberá, pán Hlavinka a ostatní, ktorí sa tým lepšie zaoberajú. Ja nechcem ísť do detailov, len môj osobný zážitok je taký, že ja som si našla na stránkach Yad Vashem duplicitne napísané meno môjho starého otca, ktorý zahynul v Sobibore. A ja som im to nahlásila, že tie dva údaje, ktoré nie sú celkom totožné, ale bolo tam rok narodenia a dedina a proste sedelo to a bol to môj starý otec, že nemusia mať dvojmo, že je to môj starý otec, tak oni to veľmi zaujímavo poňali, lebo dali ho tretíkrát. Akože očitý svedok, respektíve rodinný príbuzný dosvedčil, že tento Emil Sonnenfeld bol. Takže ako to vy robíte, keď prídete na nejakú duplicitu? No, teraz to budete mať z druhej ruky, pretože to robí môj kolega Jan Hlavinka. Ale pokiaľ viem, tak vlastne on porovnáva, jednak tie duplicity môžu byť spojené s tým, čo si spomínala, to znamená s rôznym spôsobom napísania mena.
ale môžu tam byť aj iné duplicity. Napríklad také, že to meno aj dátumy narodenia sedia, len keďže v tej databáze sú spojené viaceré pramene, viaceré zdroje. Jeden je súpis Židov z roku 1942 a druhý je deportačný list, tak vlastne niektoré sa dajú pekne prepojiť. Máš to meno, dátum narodenia, kde sa človek narodil a potom vlastne doplňa sa údaj, odkiaľ bol deportovaný, kedy a kam. A vtedy sa spojí to dvojité napísanie do jedného riadku. Čo bude výsledok? Bude nejaký zoznam, ktorý nejakým spôsobom, predpokladám, zverejníte? Výsledok bude, ako som spomínala, teda zoznam ľudí, ktorí zahynuli. To je náš cieľ. A samozrejme, pointou by malo byť zverejnenie a to je vlastne teraz otázkou riešenia, keďže musíme sa správať v medziach zákonov, ktoré u nás platia a teda rieši sa otázka ochrany osobných dát, samozrejme. Nech sa páči. Nič, ja som sa len chcel opýtať, či sa dá predpokladať nejaký ten časový deadline toho, že kedy to asi bude hotové. Áno, tak náš odhad je, že v horizonte 2 rokov by mal byť ten zoznam tých približne 70 000 ľudí hotový. Ja by som sa ešte na inú tému chcela s tebou porozprávať a to je to, čo chystáme od budúceho roku, že by sme chceli v rámci čítania mien obetí holokaustu aj vyhodnocovať súťaž Stratení susedia, ktorú chceme vyhlásiť počas roka, aby najmä školy, gymnázia, aby sa do toho nejakým spôsobom zapojili a chceme to robiť v spolupráci s dokumentačným strediskom holokaustu, tak aby si nám priblížila tú súťaž. Áno, tak vlastne ide o staronovú súťaž, ktorej inšpiráciu sme získali v Českej republike, kde ten projekt Zmizeli sousedé je už, myslím si, že viac ako 15 rokov. Na Slovensku s malými prestávkami tiež fungoval pod nadáciou Milana Šimečku a práve preto som uvítala tvoj nápad takéto niečo znova iniciovať, pretože sa stretával na Slovensku s ohlasom u učiteľov a mnohí zo slovenských učiteľov už majú výborné výsledky. Nechcem tu teraz menovať, lebo je to jednak dlhší menoslov a aby som na niekoho nezabudla, ale tak ako tu boli dnes pani Hela Kopecká a Katarína Beňová, tak takýchto učiteľov a učiteľiek je po Slovensku viac, ktorí dlhodobo pracujú veľmi kvalitne na lokálnom výskume, ktorý robia študenti. A to je práve ten význam toho celého projektu, že si študenti odkrývajú históriu svojej lokality, svojho mesta sami a tým pádom tá vedomosť zostáva trvácnejšie ukotvená v nich. A to je presne to, čo my chceme robiť. Chceme tie čísla tých obetí holokaustu premeniť na ľudské osudy, na mená a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi pekne ďakujem, že si medzi nás prišla pani Monika Vrzgulová. Stala sa v Tisovci, stala sa novina. Zúza Lukášové muža si zabila. Zúza Lukášové muža si zabila. Keď ho zabíjala, slniečko svietilo.
Akoť ho zabila, hneď sa zarmútilo. Akoť ho zabila, hneď sa zarmútilo. Prečo si Zuzanka, prečo ho zabila? Či pre tie peniaze, či ho neľúbila? Či pre tie peniaze, či ho neľúbila? Nie pre tie peniaze, len pre tú jednu vec, že som ja nemohla na jeho tvár hľadec, že som ja nemohla na jeho tvár hľadec. Aha. Už nie sú palička mládenci pod pierci, už vedie Zuzičku Katku šibenici, už vedie Zuzičku Katku šibenici. Dobre je Paľovi v Tisovskom cmiteri, ale beda Zuze v Sobotskom žalári. Ale beda Zuze v Sobotskom žalári. Ver sa poďakovať medzinárodnej organizácii ICEI, Magistrátu hlavného mesta Bratislavy, Dokumentačnému stredisku holokaustu a Bratislavskému kultúrnemu a informačnému centru za pomoc pri organizovaní pietnej akcie. A samozrejme predovšetkým ďakujeme vám, ktorí ste spolu s nami prišli si pospomínať na mená obetí. Ako už Ferko povedal na začiatku, nechceme na nikoho z obetí holokaustu zabudnúť a aspoň my dvaja sľubujeme a myslím si, že všetci, ktorí sme tu, či už sme tu boli na pódiu alebo v hľadisku, že naozaj nezabudneme a budeme pokračovať v čítaní a v spomínaní aj naďalej. Čítaním ich mien a spomienkou na nich, na každého jedného z nich, prinavrátime im dôstojnosť a úctu, akú si zaslúži každá ľudská bytosť. Jolana Erstinová, 17-ročná. Jozef Kaufer, 32-ročný. Desider Friedman, 42-ročný. Markéta Rosenzweigová, 19-ročná. Jolana Tausingerová, 24-ročná. Desider Vigdorovič, 37-ročný. Alexander König, 35-ročný. Eugen Schwarz, 31-ročný. Edita Márerová, 18-ročná. Mária Gottliebová, 33-ročná. Ema Kleinová,
21-ročná. Margita Zingerová, 23-ročná. Jozef Furian, 18-ročný. Ferdinand Furian, 19-ročný. Ibolia Rotová, 35-ročná. René Rotová, 32-ročná. Helga Draxlerová, 28-ročná. Moritz Lautmann, 30-ročný. Alica Donatová, 31-ročná. Malvína Majerovičová, 24-ročná. Ernest Weinberg, 17-ročný. Alfred Bruckner, 18-ročný. Alexander Wildman, 21-ročný. Malvína Weissenbergerová, 21-ročná. Anna Weissenbergová, 20-ročná. Armin Goldstein, 34-ročný. Anna Frídová, 30-ročná. Rozália Grossová, 38-ročná. Regina Herškovičová, 40-ročná. Frida Benátová, 40-ročná. Božena Švarcová, 22-ročná. Klára Lovingerová, 21-ročná. Zoltán Wildfeuer, 29-ročný. Ernest Klein, 33-ročný. Jolana Grossová, 47-ročná. Marek Kornfeld, 18-ročný. Emanuel Gutmann Goldberg, 39-ročný. Františka Mandelová, 15-ročná. Malvína Šafranová, 50-ročná. Albert Greinmann, 19-ročný. David Baum, 19-ročný. Bernard Müller, 41-ročný. Leopold Rosenwasser, 18-ročný. Antónia Grünová, 28-ročná. Magdalena Freidmanová, 17-ročná. Lila Bernátová, 17-ročná. Vojtech Rubín, 19-ročný. Terézia Freireicherová, 17-ročná. Alžbeta Freireicherová, 20-ročná. Jolana Braunová, 21-ročná. Markus Goldstein, 34-ročný. Isidor Reich, 30-ročný. Samuel Birnbaum, 18-ročný. Klára Birnbaumová, 19-ročná. Irena Birnbaumová, 17-ročná. Lívia Goldsteinová, 18-ročná. Helena Líberová, 32-ročná. Lenka Weissová, 21-ročná. Sidia Levkovičová, 25-ročná. Gizeta Bernatová, 34-ročná. Jozefa Grünová, 28-ročná. Eugen Šturc, 31-ročný. Henrieta Schönová, 40-ročná. Klára Lichtensteinová, 17-ročná. Adolf Safran, 19-ročný. Samuel Grünwald, 18-ročný. Hindrich Fuchs, 18-ročný.
Šaje Vogel, 17-ročný. Jakub Adolf Mandl, 34-ročný. Johana Švarcová, 33-ročná. Lenka Neumannová, 29-ročná. Etela Schlesingerová, 47-ročná. Nathan Erlich, 41-ročný. Mojžiš Abraham Wolf, 39-ročný. Eleonora Žilová, 19-ročná. Samuel Friedman, 31-ročný. Herman Friedman, 27-ročný. Gizela Grünwaldová, 33-ročná. Elza Šolnová, 23-ročná. Olga Šolnová, 21-ročná. Abraham Wolstetter, 34-ročný. Magda Reichbergerová, 27-ročná. Anna Trostrelerová, 20-ročná. Moritz Moškovič, 33-ročný. Alexander Lautmann, 35-ročný. William Ring, 28-ročný. Serena Viršafterová, 21-ročná. Melania Zugová, 25-ročná. Adolf Majerovič, 30-ročný. Lívia Hásová, 18-ročná. Margita Goldschmidová, 33-ročná. Edita Friedmanová, 24-ročná. Charlotta Bonišová, 30-ročná. Jolana Goldmanová, 31-ročná. Jolana Grünfeldová, 28-ročná. Gizela Grünfeldová, 26-ročná. Rozália Goldbergerová, 24-ročná. Alžbeta Grünfeldová, 26-ročná. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה. במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזכירים, את נשמות כל אחינו, בני ישראל, שנהרגו, ושנסחטו, ושנשרפו על קידוש השם בארצות אירופה. ובארצנו הקדושה ארץ ישראל, שהולכו לעולמם, בגן עדן תהא מנוחתם. אנא בעל הרחמים, הסתירם בסתר כנפיך לעולמים, וצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו ושלום על משכבותיהם, ונאמר אמן.